Asi ste už počuli o čiernych rozpočtoch, tajných vesmírnych programoch a misiách. Jedna z týchto údajných misií však medzi všetkými vyniká. Podľa tvrdení projekt SERPO zahrňoval intergalaktický výmenný program, na ktorom sa malo zúčastniť 12 ľudí, a ktorí mali v mene výskumu a vedy cestovať na inú planétu. Tento projekt sa datuje do obdobia, kedy sa v modernom veku incidenty UFO len začínali. V období, kedy sa svet dozvedel o neslávne známom incidente v Roswelli. V roku 2005 poslal anonymný zdroj sériu e-mailov diskusnej skupine UFO, pod vedením bývalého zamestnanca vlády Viktora Martineza. Tieto e-maily podrobne popisovali existenciu výmenného programu medzi vládou Spojených štátov a ebenmi, mimozemšťanmi z planéty nazývanej SERPO. Zdroj sa označil za bývalého zamestnanca vlády a údajne bol súčasťou tohto špeciálneho programu. Podľa tohto zdroja, začiatkom 50. rokov vláda spustila projekt SERPO. Prísne tajný program určený pre nadviazanie komunikácie medzi ľudstvom a rasou mimozemšťanov z planéty lokalizovanej v systéme Zeta Reticuli. Zeta Reticuli je dvojhviezdný systém. Aj keď sa obidve hviezdy veľkosťou rovnajú nášmu Slnku, spektrálna analýza ukazuje, že sú oveľa mladšie. Ich vek sa pohybuje okolo 2 miliárd rokov. Mimozemšťania z planéty SERPO však pochádzajú z inej oblasti galaxie. Incident, ktorý viedol k tomuto medziplanetárnemu spojeniu, bola havária v Roswelli, alebo lepšie povedané havárie, pretože v skutočnosti boli dve. Jedna sa stala juhozápadne od Korony v Novom Mexiku, a druhá na odľahlom mieste tiež v Novom Mexiku. Tento anonymný zdroj poskytol nasledujúce informácie. Došlo k havárii dvoch mimozemských plavidiel. Oblasť v Korone bola objavená o deň neskôr archeologickým tímom. Tento tím nahlásil haváriu úradu šerífa. Jedna žijúca ABA, mimozemská biologická entita, bola nájdená ako sa schováva za skalou. Táto entita prijala vodu, ale odmietla jedlo. Neskôr bola transportovaná do Los Alamos. Je zaujímavé, že táto entita prijala vodu. Mohlo by to naznačovať, že jej biológia tela sa podobala tej našej, a tiež by to mohlo upevniť myšlienku, že život na Zemi môže mať pôvod niekde inde vo vesmíre. Nakoniec bolo o havárii informované armádne letisko v Roswelli, ktoré okamžite reagovalo. Po dôkladnom preskúmaní miesta havárie boli všetky dôkazy naložené na nákladné autá a odvezené na neznáme miesto. Celkovo bolo objavených a transportovaných do Národného laboratória v Los Alamos 6 mimozemských tiel. Zariadenie malo mraziaci systém, ktorý vedcom umožňoval zachovať telá a použiť ich pri nasledujúcom výskume. Žijúci mimozemšťan bol pod prísnym dohľadom v rovnakom zariadení. Uplynuli ďalšie 2 roky, kým sa podarilo objaviť druhé miesto havárie. Telá boli prevezené na vojenskú základňu v Novom Mexiku. Medzitým mimozemská bytosť nadviazala komunikáciu s vedcami a môžeme predpokladať, že sa nemohli dočkať toho, čo im povie. Mimozemšťan prezradil meno svojho domovského sveta. Vedcov tiež informoval o rôznych prístrojoch a ultrapokročilej technológii, ktorá sa nachádzala v oboch havarovaných vesmírnych lodiach. Asi si viete predstaviť, ako vplyvní vojenskí predstavitelia, hladní po informáciách tlačili na prekladateľov, aby získali od mimozemského zajatca ešte viac informácií. Až do svojej smrti v roku 1952, mimozemská bytosť ďalej pokračovala v poskytovaní informácií ohľadom technológie v oboch vesmírnych lodiach. Asi by sme mohli predpokladať, že všetky UFO plavidlá patria mimozemšťanom, avšak aj keď ide o mimozemskú technológiu, prinajmenšom časť z nich musí byť vyrobená a ovládaná človekom. Pred svojou smrťou sa mimozemšťanovi podarilo spojazdniť jedno z komunikačných zariadení, ktoré bolo na palube lode, a kontaktovať jeho domovský svet.
Ľudia dohliadajúci na tento proces museli byť veľmi netrpezliví a neistí, či vôbec nejaká odpoveď príde. Odpoveď nakoniec prišla. A bolo to dokonca lepšie, než ktokoľvek mohol dúfať. Ebeni sa rozhodli priletieť na Zem. Pristáli niekde v okolí mesta Alamogordo v Novom Mexíku. Odniesli si telá svojich príbuzných a pomocou prekladacieho zariadenia začala výmena informácií s pozemšťanmi. Mimozemšťania súhlasili s vytvorením výmenného programu. Dôkladne bolo vybraných 12 členov pre túto misiu. 8 boli z amerického letectva, 2 z americkej armády a 2 z námorníctva. 2 z nich boli doktori, 3 vedci, 2 lingvisti, 2 mali na starosti bezpečnosť, ďalší 2 boli piloti a posledný bol plukovník vzdušných síl. Všetci dostali novú identitu a boli úplne vymazaní zo všetkých vojenských a civilných záznamov. Tým, že nikdy neexistovali, sa stali ideálnymi kandidátmi na misiu, z ktorej by sa už nemuseli vrátiť. Prešli 6-mesačným prísnym výcvikom a dostali rozkaz udržiavať počas misie kontakt so Zemou. Podľa dohody mimozemšťania pristáli v roku 1965. 12 astronautov opustilo planétu a na Zemi zostal jeden mimozemšťan. Ich misia mala trvať 10 rokov, počas ktorých sa musela udržiavať pravidelná komunikácia. Udržiavanie kontaktu posádky so Zemou bolo v najlepšom prípade sporadické a nie vždy obsahovalo tie najlepšie správy. Po 3 rokoch zomreli 2 členovia posádky. 5 rokov po ich odchode sa komunikácia úplne zastavila. Vláda Spojených štátov nemala žiadny prehľad ohľadom projektu SERPO. Projekt, od ktorého mala tak vysoké očakávania. 2 Američanom sa život na planéte zapáčil tak moc, že sa tam rozhodli zostať. Zvyšní astronauti sa vrátili domov v roku 1978 a vláda ich na celý rok umiestnila do karantény. Za ten čas boli mnohokrát vypočúvaní a ich hlásenie obsahovalo pravdepodobne až 3000 strán. Podľa členov posádky, cesta na planétu mimozemšťanom trvala iba 9 mesiacov napriek tomu, že sa nachádzala 39 svetelných rokov od Zeme. S priemerom 7200 míľ bola planéta o niečo menšia ako Zem. Mala 2 mesiace. Deň trval 43 pozemských hodín, a okolo svojej hviezdy sa planéta otočila za 865 pozemských dní. Ich hviezdny systém má 6 planét. Založili základňu na planéte prezývanej Oto, ktorá sa nachádzala najbližšie k planéte SERPO. Bola to však planéta bez života. Silus je ďalšia planéta v ich hviezdnom systéme, ktorá však mala svoje vlastné formy života, ale žiadna z nich nebola inteligentná. Na SERPE bola pre ľudské štandardy extrémne vysoká teplota a posádke trvalo dlho, kým sa prispôsobila. Voda bola ľahko dostupná, ale s jedlom bol problém. Museli nakoniec jesť miestne jedlo. Spočiatku im spôsobovalo žalúdočné problémy, ale nakoniec sa prispôsobili. Všetkým členom posádky bolo umožnené slobodne sa pohybovať a cestovali kamkoľvek kam chceli. V polovici svojho pobytu sa rozhodli presunúť na severnú časť planéty, kde boli teploty chladnejšie a umožňovali rast vegetácie. Medziplanetárna ľudská posádka mala na planéte problém prispôsobiť sa horúcemu a suchému podnebiu, ktoré spôsobovala zvýšená úroveň slnečného žiarenia. Anonymný zdroj uviedol: mimozemšťania vybudovali pre posádku malú komunitu. Jediným veľkým problémom bol čas, ktorý na planéte fungoval úplne inak. Nepoužívali žiadne hodiny. K času nepristupovali takým spôsobom ako my. Naše spôsoby merania času im pripadali divné. Napriek nepoužívaniu hodín boli ebeni vo svojich každodenných životoch veľmi disciplinovaní, a každý z nich pracoval podľa harmonogramu založenom na pohybe ich centrálneho slnka. Na planéte SERPO nebola nikdy úplná tma, pretože druhá hviezda slabo osvetľovala oblohu. Ebeni boli jedinou populáciou na planéte,
a ich počet predstavoval asi 650 000 obyvateľov. Obývali mnohé oblasti planéty v relatívne malých komunitách. Nič také ako metropoly, ktoré máme na Zemi, neexistovalo. Mali vybudovaný priemysel, aj keď nie až v tak veľkej miere. Všetky ich potraviny boli umelo pestované. Aj keď na planéte bolo množstvo zvieracích druhov, mäso sa nekonzumovalo a považovali to za otrasné. Preprava sa uskutočňovala pomocou vozidiel, ktorých pohon zabezpečoval zdroj energie, ktorý ľuďom nie je známy. Znečistenie prakticky neexistovalo. Rovnako ako aj zločin. Aj keď ebeni mali niečo ako armádu, ľudská posádka nikdy nevidela žiadny druh zbraní. Každá malá komunita uskutočňovala stretnutia, na ktorých sa riešili rôzne problémy, a mali tam tiež ústredný riadiaci orgán, ktorý sa zaoberal všetkými rozhodnutiami najvyššej úrovne. Peniaze boli pre nich neznámym pojmom. Rovnako aj kapitalizmus alebo akýkoľvek iný ekonomický systém založený na rozdielnych úrovniach vlastníctva. Neexistovala žiadna obchodná aktivita, a namiesto obchodov existovali distribučné centrá. Každý dostal to, čo potreboval, a každý vyzeral, že je s takýmto systémom spokojný. Údajne tiež mali radi kolektívne hry a poznali hudbu. Ebeni sa nevyvinuli na Serpe. Túto planétu kolonizovali asi pred 5000 pozemskými rokmi potom, čo bol ich pôvodný domov ohrozený intenzívnou sopečnou aktivitou. Pretože technológiu vesmírneho cestovania mali k dispozícii už dávno pred týmito udalosťami, nebol pre nich problém premiestniť sa na novú planétu. Vojna a konflikty im nie sú neznáme. Kolektívna pamäť ebenov bola poznamenaná spomienkami na veľkú vojnu, vedenú proti nepriateľským druhom z inej planéty. Podarilo sa im túto hrozbu odraziť, ale za veľkú cenu. Ľudská posádka sa domnievala, že toto je dôvod, prečo celková populácia mala len 650 000 obyvateľov, a týmto si vysvetľovali tiež ich odpor k zbraniam. Ako vesmírna civilizácia, si ebeni dobre uvedomovali existenciu ďalších inteligentných druhov v ďalekých kútoch našej galaxie. Napriek tomu, že oficiálna správa údajne obsahovala až 3000 strán, veľa poznatkov prijatých od obyvateľov Serpa sa stratilo v dôsledku prekladu, a tiež kvôli neschopnosti ľudskej posádky porozumieť určitým pojmom. Pre vedcov a lingvistov vybraných pre túto misiu, bolo nemožné zistiť niečo viac o ich kultúre a technológii. A síce, že to bola výslovná vôľa nadriadených, ľudskej posádke nebolo umožnené si čokoľvek odtiaľ odniesť späť. Nie je nič známe o členoch posádky, ktorí sa tam rozhodli zostať. Pokusy kontaktovať ebenov pokračovali až do roku 1988, jedinou odpoveďou však bolo ticho. Všetci členovia posádky boli na Serpe vystavení veľkému žiareniu a predpokladá sa, že im práve toto skrátilo život. Posledný člen posádky výmenného projektu Serpo zomrel v roku 2002. Zdá sa, že neexistuje žiadny priamy spôsob, ako určiť pravdu. Wikipédia hovorí, že okolo oboch hviezd Zeta Reticuli neobiehajú žiadne planéty, vďaka čomu by sa tento príbeh mohol považovať za vymyslený. Bolo by však veľmi nerozumné si myslieť, že Wikipédia je vo svojej odanosti skutočne neutrálna a úplne mimo dosahu právomocí, ktoré tu máme. Bolo by tiež nezodpovedné ignorovať určité nezrovnalosti ohľadom toho, čo vieme o projekte Serpo, a niektoré informácie, ktoré údajne členovia posádky poskytli, oprávnene vzbudzujú podozrenie. Jedna vec je však istá. K zvláštnym a utajeným operáciám dochádza, a bude dochádzať bez ohľadu na to, čomu veríme alebo aký veľký rozruch okolo toho spravíme.